Baníci magnezitových húd a baní v Košiciach plnia plánované úlohy od začiatku roka na 109%. Do dňa baníkov 23 súdruhov splnilo už 4. rok Gotvaldovej 5-ročnice. Medzi tri najlepšie party patrí skupina súdruha Juraja na Levanku, ktorá používa nové pracovné metódy. Parta súdruha Jakaba už 15. augusta splnila plánované úlohy. Významné úspechy dosiahli najmä dobrou organizáciou práce. Súdruh Párci a jeho spolupracovníci pracujú pod zemou. Je to najvzornejšia parta. Uskutočnením organizačných a technických opatrení podarilo sa im splniť plán už 12. augusta. O tento krásny úspech sa zaslúžili najmä súdruhovia Kovalík, Butvin, Dobovci a Krokhel. Baníci košickej magnezitky vyťažia za vyše 1 000 000 korún rudy nad plán. Uplatňovanie skúseností sovietských baníkov pomáha im pri realizovaní záväzku na počesť 35. výročia Veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie splniť celoročný plán do 13. decembra.